Perla Karpát, takto pomenoval známy maďarský spisovateľ Mório Kai kúpele Trenčianske Teplice, ktoré patria k najstarším a k najnavštevovanejším kúpeľom na Slovensku. Liečivá voda v nich je charakteristická ako stredne mineralizovaná, sírnato, vápenato, horčíková, s vyšším obsahom fluoru a kremíka. Celkovo tu vyviera 5 minerálnych prameňov s teplotou od 35 do 40 stupňov Celzia, z toho 3 ústia priamo do bazéna. Táto minerálna voda je vyhľadávaná pri liečbe ochorení pohybového ústrojenstva. Prvá písomná zmienka o teplých vodách na území, na ktorom dneska stoja kúpele Trenčianske Teplice, je z roku 1247. Je to vlastne nejaký opis o teplých a horúcich vodách na tomto území, ktoré sa našli. Je to kronika, ktorá bola venovaná teplej a liečivej vode na tomto území. Trenčianske Teplice zaznamenali jeden z najväčších rozmachov v čase Rakúsko-Uhorska. Toto sídlo v podstate patrilo vždy pod majiteľa Trenčianskeho hradu. To znamená, každý, kto bol pánom na Trenčianskom hrade alebo vlastnil Trenčiansky hrad, jemu patrili aj tieto kúpele. Veľmi zaujímavá bola história rodiny Ilešháziovcov, ktorá bola jedna z veľmi bohatých maďarských rodín, ktorí vlastnili naše kúpele alebo aj celé to panstvo 265 rokov, čo nie je krátka doba. A už aj oni začali v tej svojej dobe budovať na tomto mieste skutočné bazény. Pretože ten pôvodný základ boli nejaké jazierka, boli nejaké vykopané jamy v zemi, kde sa ľudia chodili okúpať, ale oni už vlastne začali budovať niečo také, čo môžeme nazvať nejakým predchodcom dnešných kúpeľov. Po rodine Ilešháziovcov zmenili kúpele majiteľa na rodinu Juraja Sinu, ktorý bol jedným z najvýznamnejších vlastníkov. Podľa neho sa aj dnes ešte v Tepliciach volá ulica Sinaova, na ktorej stojí aj dom, ktorý je stále pomenovaný po Jurajovi Sinovi. Bol to jeden veľký viedenský bankár, bol to finančník, ktorý kúpil toto panstvo od rodiny Ilešháziovcov a vlastne všetku svoju energiu v staršom veku venoval rozvoju tohto miesta. V jeho práci pokračovali aj jeho deti, jeho syn Šimón a takisto Ifigénia, ktorej dnes ešte stále vďačíme za náš najkrajší architektonický skôs, ktorý máme v Trenčianskych Tepliciach, a to je dom, ktorý sa volá, ktorý dostal pomenovanie Hamam. Hamam je z arabského slova kúpel. Je to budova, ktorá je postavená v maurskom štýle, nie je to teda žiadny arabský, žiadny turecký štýl. Túto budovu Hamamu nechala postaviť naša vtedajšia majiteľka Ifigénia de Castri, ktorá videla originál tejto stavby na architektonickej výstave v Paríži ako malý model. Celá stavba ako taká trvala len 2 roky. Zaujímavosťou možno je, že architekt tejto stavby nebol ani Arab, nebol ani Turek, ale bol to Moravák, človek, ktorý sa narodil v Prahe. V Prahe vyštudoval aj architektúru, pracoval pre egyptský dvor ako dvorný architekt. Veľmi vyhľadávané procedúry, ktoré poskytujú alebo ponúkajú Trenčianske Teplice, sú hlavne teda termálne bazény. Vzhľadom na to, že máme jeden svetový unikát, to je tá naša termálna liečivá voda, ktorá priamo pramení a vyteká do bazénov. To znamená, že my ho neupravujeme. Ten človek sa v absolútne čistej vode môže kúpať, čo je pre neho dneska nepredstaviteľné. Trenčianske Teplice sú známe svojou prírodnou liečivou termálnou vodou, ktorá je definovaná ako sírna, síranová, vápenato, horečnatá, hypotonická liečivá voda s bohatým množstvom voľného sulfánu a ďalší plyn, oxid uhličitý, ďalšiemu patria významné látky ako fluoridy. Jej vek je odhadovaný na 25 000 rokov, čiže je absolútne ekologicky čistá a má významné liečivé vlastnosti v tom zmysle, že kúpeľ spôsobuje relaxáciu, uvoľnenie svalstva, uvoľnenie spazmov, má vynikajúci účinok na prekrvenie tkanív, tým pádom aj sa zlepšuje trofika tkanív, má v neposlednom rade aj imunobiologické účinky, zvyšuje imunitu, ale využíva sa najmä pre svoj protibolestivý efekt
Takže kombinácia prekrvenia, ústup svalových spazmov a proti bolesti dáva významný aspekt na to, aby sa mohlo k tomu ešte niečo potencovať. Či už rehabilitačnou liečbou alebo doplňujúcou fyzikálnou terapiou na dosiahnutie želeného cieľa. Predovšetkým sa využíva u ochorení pohybového aparátu, čo je naše tradičné zameranie. A z našej klientely okolo 80% tvoria práve pacienti, ktorí sa liečia pre pohybový aparát. Tá voda sa 25 000 rokov dostávala do podložia, ona stekala po zlomových úbočiach tohoto údolia Trenčiansko-Teplického a presakovala dolu, dostávala sa cez porezné materiály až do hĺbky, kde sa zahrievala, vznikol tam väčší tlak, prechádzala cez ďalšie vrstvy smerom k povrchu, kde sa obohacovala o minerálne látky a o plyny. Samozrejme, u nás klademe dôraz na to, že tieto kúpele sú stanovené pre pacienta individuálne, to znamená, že každý má tú teplotu vodu, ktorá buď podľa diagnózy, podľa veku alebo pridružených chorôb, ktorá mu vyhovuje. Samozrejme, tí, ktorí majú ochorenie srdca, ciev, môžu absolvovať kúpeľnú liečbu, ale s prihľadnutím na ich stav a používané lieky, tí majú pochopiteľne menej teplú vodu, prípadne vo forme vaňového kúpeľa. Pôsobenie termálnej vody v kúpeli spočíva predovšetkým na účinku hyperemizujúcom, to znamená prekrvenie tkanív. Má protibolestivý účinok významný a dochádza k ustriebovaniu niektorých minerálnych látok, predovšetkým síry z kúpeľa, ktorý sa potom inkorporuje do chrupaviek a zlepšuje výživu teda tej chrupavky, jej mechanické vlastnosti. Tento účinok vstrebávania počas 20-minútového kúpeľa je ešte potenciovaný zábalom, kedy pacient po kúpeli dostane suchý zábal a ešte 20 minút leží a ešte dochádza k ďalšiemu vstrebávaniu tej síry. Účinok je nielen relaxačný na svalový aparát, ale účinok je aj v tom, že uvoľňuje alebo zjemňuje pohybové tkanivá, takže dochádza k uľahčeniu pohybu. Účinok je aj psychorelaxačný, čo tiež nie je zanedbateľné, pretože súčasťou rôznych takýchto ochorení je aj pôsobenie pomalého chronického stresu. U nás je výhoda, že tie kúpele sú s rôznou teplotou optimálnou pre kúpele, od 35 do 40 stupňov, takže vieme vybrať každému individuálne taký kúpeľ, aký mu prospieva. Pacient pociťuje zlepšenie v podstate okamžite po kúpeli, pretože sa uvoľní. Zlepšenie dochádza aj po týždni pobytu, ale maximálne zlepšenie po 3 týždňoch, kedy tiež starí kúpeľní lekári vypozorovali, že po prvom týždni pobytu dochádzali ako ubytí s kúpeľom, pretože dochádza ku zrýchleniu metabolizmu, všetko ich začne viacej trošku omíňať, bolieť a tak ďalej. Druhý týždeň dochádza k vyrovnaniu týchto stavov a až tretí týždeň dochádza k takému zlepšeniu, ktoré pretrváva aj po kúpeľnej liečbe. Maximum pozitívneho účinku pacienti udávajú, že sú po 2-3 týždňoch až po skončení kúpeľnej liečby. Ďalším takým druhým pilierom kúpeľnej liečby je pohybová liečba. To je buď kolektívne cvičenie pre tých ľahších, pre operovaných pacientov, alebo ťažšie postihnutie, individuálne cvičenie s fyzioterapeutom a rôzne zostavy cvičení. Patrí tam aj liečba cvičení vo vode, vodné bicykle. Celkom obľúbenou procedúrou u pacientov je aj severská chôdza, prípadne terénna kúra a iné aktivity. Kúpele nie sú len o liečivej vode a o liečení tela, ale patrí k tomu aj liečenie ducha. V Trenčianskych Tepliciach je už tradíciou usporiadávanie rôznych festivalov a kultúrnych akcií, ktoré prispievajú takisto k pravému kúpeľnému životu. A od roku 1937 sa v Trenčianskych Tepliciach poriadá dneska najstarší stredoeurópsky festival komornej hudby, festival Hudobné leto. Do novodobej histórie, môžeme už povedať tiež histórie, patrí aj najväčší filmový festival na Slovensku, ktorý bol založený práve v Trenčianskych Tepliciach. Bol to festival Artfilm, ktorý prebiehal pravidelne v Trenčianskych Tepliciach. Nielen festivalmi sú Trenčianske Teplice živé, ale patrí k tomu aj
pravidelná hudobná produkcia, ktorá sa koná na kúpeľnom námestí. Nekoná sa len v lete, ale je to po celý rok, kde promenádne koncerty zvyšujú kultúrne povedomie našich klientov, ale aj našich obyvateľov Trenčianskych Teplíc. Všetci, ktorí sa uzdravili alebo ešte len uzdravia v Trenčiansko-Teplíckom hamame, si môžu pripomenúť známy citát: existuje väčšie šťastie, ako byť zdravým, a to uzdraviť sa.